Milan, máme indíciu pripravenú. Bližšie k nebu. Pri výkone svojej práce potrebuješ nejaký špeciálny odev? Ani nie. Milan, jak si letel len tak v trenkoch? Na máš karnevál, keď ide žena s mužom a žena strašne nervózna. Ja neviem, čo ty, akú masku ja mám si dať, ja vôbec neviem. Nie zložité nevymýšľaj. S tvojimi krčovými žilami chod za automapu. Ženy jačali tak, ako keby zajtra mali spolu ísť na dovolenku s ním. Muž zo Slovenska, áno, ktorého ženy poznajú z televíznych obrazoviek, preto, lebo je to herec. Je aj herec. Poznáme sa? Poznáte sa. Či sme spolu nehrali? S tebou? Hej. Hral. Aha. No a teraz buď múdry, no? A teraz? A? Dobre. Incognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.